Bola som sama na izbe, na bunke s dievčatami, bola som samozrejme na dievčenskej bunke a bola som teda sama na izbe, tak sme to vymysleli, ale nemala by som problém ani na tej vedľajšej s dievčatami spať, bolo to celkom fajn. Robili ste chodbovicu, alebo som bunkovicu? Nie, dokonca to bolo aj veľmi ticho. Toho som sa najviac bála, že sa nevyspím, že tu bude taký nočný študentský život. Musím povedať, že vôbec nie. Študenti sú veľmi príjemní, veľmi priateľskí a veľmi slušní. Že vraj tu bývajú také dni, ale teda ja som ho nezažila. Takže chcem vyvrátiť mýtus o tom, že sa tu dejú nejaké vážne žúry, ľudovo povedané. Ja som ho nezažila a myslím si, že takýto pokoj je tu asi viac ako čokoľvek. Čo vás viedlo k tomuto, čo tým chcete dokázať, lebo tak toto, že internáty v zlom stave, to budete bez ste nám predstaviť? Myslím si, že nevedia politici v akom stave sú internáty a hovorím to úplne s plným vedomím. Čas, keď chodili do školy a možno aj bývali na internátoch, je už dávno za nimi a veľmi by sa čudovali, keby videli, že to, v čom oni žili, tam dnes je bežná súčasť študentského života. Internáty boli mimo pozornosti aj celého vzdelávacieho systému. Viete veľmi dobre, že o tejto téme sa vôbec nehovorilo a ja si myslím, že každý politik a každý, kto chce ovplyvňovať veci verejné, by mal naozaj vedieť, detailne poznať ten život, o ktorom hovorí. Hovoriť o tom, v akom stave sú internáty a neprísť si to pozrieť, tak to by mi pripadalo veľmi čudné. Musí to byť súčasť rozpočtu. Internáty sa musia stať súčasťou vzdelávania. Samozrejme, že študenti si prispievajú. Samozrejme, že nemôžu prispievať v plnej výške, že tam musí byť aj nejaká dotácia, ale nemôže sa stať, že sa povie, že internáty nikoho nezaujímajú a že sú v stave ako pred 50 rokmi. To sa nemôže stať. To už je aj nemoderné a nie je to dobré, pretože potom náklady na rekonštrukciu budú obrovské. Tí študenti musia niekde bývať. Čiže kontinuálne s príspevkami na vzdelávanie by mala byť vyčlenená časť na to, aby sa modernizovali internáty. Ale hovorím, za najdôležitejšie považujem, aby tu študenti mali všetky podmienky na vzdelávanie, čiže internet v prvom rade a potom všetko ostatné, čo potrebujú k svojmu vzdelávaniu. Spomínali ste, že ešte by ste si chceli vyskúšať prestanie na ďalších internátoch, máte už nejaké vybrané a keď v rámci predvolebnej kampane ešte stíhate? No uvidím, ja som chcela ešte v Prešove vyskúšať, pretože som tam viackrát bola, ale ešte som teda nebola priamo na izbe na internáte. A čo som videla, kde som bola na internáte, ale som tam nespala, a to bola úplná katastrofa. To boli internáty v Žiline, teda na univerzite v Žiline. No o Mlynskej doline to už kolujú legendy a myslím si, že to už je v povedomí ľudí dobre zapísané, ale tak ešte Žilina, Prešov a možno Košice.